Keby bolo toľko gólov, koľko poldecákov by bolo dobre, nie? Fú, že 13-0 do b***. Zrazili aj jeden vybil tomu druhému zuby, dva. To sa ti páčilo najviac? Najviac. To hnúš sa vyhrať 2-1. Ďakujem. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Kubo! Kubo, prosím ťa, pusti nás, no my musíme nahrávať štúdio. Adam, nás nenecháš čakať vonku ako hnúšťa Tomášovce. Á, dobrý. No, to sa stalo. Ale viete čo? Vy si to pozrite a ja sa zatiaľ dostanem dnu. Kubo! Mesto Hnúšťa ako druhé najväčšie sídlo Malohontu sa rozprestiera na juhu slovenského Rudohoria v malebnej doline Rimavy, obklopenej majestátnymi vrchmi. V meste sa určite pristavte pri obecnom dome z roku 1906, neorenesančnej kaplnke z roku 1902 a prejdite sa aj popri Rimave a kamenných mostoch z 18. storočia. A hneď potom vyraste na ihrisko miestnej Iskry Hnúšťa, ktorá po troch neprehratých zápasoch okupuje 8. priečku tabuľky stredoslovenskej 5. ligy. Verím, že aj dneska chlapci zabojujú a dajú do toho srdiečko a nejaké body zostanú doma, a aby hlavne diváci videli dobrý futbal. A kým v Hnúšti riešili prípravy, kvalitný súper z Tomášoviec do Hnúšte vyrazil vo veľkom štýle. Priaznivci futbalu, dneska vás televízia Slovan Tomášovce pozýva na majstrovský boj zápas do Iskry Hnúšťa a chcete prísť čo najväčšom počte. Pozdravujeme fanúšikov, tešíme sa na vás. Ale hneď po príchode bolo jasné, že Hnúšťa súpera nepustí nielen do šance, ale ani na ihrisko. Ale tento prienik hostí naozaj stojí za to. A všetko uzatvára ten, čo to má všetko pod palcom. Dominik Badinka, najmladší prezident futbalového klubu na Slovensku. Áno, áno, čo viem, tak najmladší. Najmladší som sa stal, neviem, či som momentálne najmladší, ale asi áno. 21 som mal, keď som sa stal najmladší. 21 rokov. A tak toho vítal jeho náprotivok Marian Petrok. Ja verím, že Dominovi to dneska nevyjde. Nedáme mu nič zadarmo, aj chlapcom, takže budem rád, keď si dobre zahráme s chuti a na konci budeme spokojní my, ale budú spokojní aj hostia, že nedostanú nejaké 2-3 góliky naviac. A kvalitný manažér musí mať pri sebe ľudí, ktorí vedia ako na to. A čo to je vlastne vedúci mužstva? Čo musí spĺňať? Tak vedúci mužstvo má na starosti pitný režim. Príprava dresov, jedno s druhým, tabuľa, kužele a výpomoc trénerovi. A teraz do strčí. No vedie, do strčí, do strčí. O čo nie je to bať? Poďme pod nás veľký. A dôležité sú aj známosti. A vaj, poď sa na oči. A vláda, kde máte? Dobre, idem aj sám za nami na oči. Dobre, prišiel Vlado, sadol si, nesú čo k nemu. Se vás, Vládko. Sevas, Vlatko, Sevas. No, Richter, Dušana, vieš? Čo si mu povedal? Duško, Sevas, sám som sedieť s ním v kabíne, Tomášovča. Oni, Richter bol na jednej polke dostať, čo bol minister, oni aj sociálnych vecí a rodinčího práce. A ja na druhej polke. Sevas, Sevas. No, tak Sevas čapla a poďme na prvý polčas. V úvode zápasu to vzali na plecia Tomášovce a v prvých sekundách vyrazili do útoku. A to akože takto? Áno, chceli potvrdiť rolu favorita a už prvé útoky vyzerali nádejne. A domácich úplne zamotali. Nie na dlho. Hnúšťa tiež ukázala, že to s loptou vie. A dokázala, že futbal sa nehrá na strely, ale na góly. Už pri prvej príležitosti to vyšlo Miroslavovi Jakubcovi. V 16-ke si pozasekával obrancov a prekonal brankára hostí. Hnúšťa Tomášovce 1-0. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Tomášovce nezvesili hlavy a naďalej pokračovali v nebezpečných útokoch. O prienik sa snažil aj Jano Dobročka a predviedol nám aj takéto zasekávačky. A keď sa veľmi snažíte, ono to príde.
Peter Pače sa v 19. minúte doslova skosil aktívneho Dobročku a rozhodca nekompromisne odpískal penaltu. Čistý stret. Loptu na bielý bod si postavil Peter Tomašovič a pred brankárom Igorom Katreniakom nezaváhal. Hnúšťa Tomášovce 1-1. Po vyrovnávajúcom góle domáci pochopili, že musia Tomášovce vytlačiť zo svojej polovice a konečne zaútočili. A pred strelou museli skontrolovať aj tvrdosť ihriska. Na čo hostia odpovedali tak, ako poradil vedúci mužstva. Preč, to musí byť tady tam dôrazne, tvrdo hrať. Pekne, dobre, paráda, dobre. Poď, bielý, poď, bielý, poď! Ale Hnúšťu neodradili a v 30. minúte sme mohli byť svedkami gólu z kopačky Lukáša Petroka, ktorý bude musieť lobíky ešte potrénovať. A v 16. hosti sa Hnúšti zapáčilo. Rozhodli sa vyskúšať šťastie a pozornosť hlavného arbitra. Tak ale toto neprejde ani cez VAR inej ligy. Sudky, ten šedivý, ten to je náš kamarát, on sa háče takto o zem, keď nevládze. Koniec prvého polčasu preto skončil nerozhodne 1-1. Slabo je to všetko. Ja hovorím, že je to hore dole, ale jeden gól výhra. Rýchlejšiu rozohrávku. To je základ, pozde, áno, pomaly, to je všetko pomalé. Je si, je p***a. Koľko gólov ešte padne? Neviem, ja si idem p***a 4 pôde, caky a potom. Keby bolo toľko gólov, koľko pôde cákov by bolo dobre, nie? Fú, 13-0 dobíš. 2-1 vyhrajú domáci. Tak ja vám prajem na zdravie a na víťazstvo. Áno, a ja ďakujem. Na zdravíčko. Akým bola na ihrisku polčasová pauza, v bufete prebiehalo trochu iné derby. Pozdravím inú ligu a choďte do... Števo sa do súpera pustil mimoriadne ofenzívne. Pol decákov koľko? No, toto je taký 7. Pozdravím inú ligu a hotovo, držte. Čo? Tretí gol si nevidel? Nie, bol som si akorát... Pozdravím inú ligu a MŠK, či sovic. Už asi 9. idem, ale fú, som trieži. Taký poskytný, ale trieži. Toto už asi neotočí. Pozdravím inú ligu a nech fandia Tisovcu. Nevazne čo? MŠK, či sovic. No, tak už som tu. Čo poviete? Nestačí byť papierový favorit? Ak chcete bodovať, musíte preto urobiť aj niečo viac. Hlavne, ak hráte vonku a súper ťahá trojzápasovú šnúru bez prehry. No a či nakoniec zoberú body Tomášovce, Hnúšťa, alebo ostane remíza, uvidíme v druhom polčase. Druhý polčas začali aktívnejšie domáci a už v prvých minútach si vypracovávali šance. Do 16 domácich nahádzovali loptu za loptou. A keď sa Tomášovce konečne oslobodili, prišla ich najväčšia príležitosť v zápase. No. Ale Lukáš Mišoju trestu hodne zahodil. O čo nie to bať? Poď na svoje... A to pozbudilo domácich, ktorí začínali byť v útokoch ostrejší. Čo sa vyplatilo v 55. minúte Denisovi Cabanovi, umiestnenou strelou v žrdi dostal Hnúšťu do vedenia. Áno, 2-1. Áno, 2-1. Hnúšťa. Hnúšťa po góle zabetónovala 16-ku a hostia sa nevedeli dostať k zakončeniu. A úplne inak to bolo na opačnej strane. V 60. minúte zobral loptu na polovici Marek Kamenský. Prihrávkou našiel nabiehajúceho Tomáša Sudora, ktorý krížnou strelou prekonal brankára hostí. Hnúšťa Tomášovce 3-1. Inú ligu ti prináša Betrik. Stav na víťazstvo. Tretí gól fúkol domácim vietor do plachiet a pred bránou hosti si začali stále viac dovoľovať. A šťastie praje tým, čo ho pokúšajú. V 71. minúte sa k zakončeniu dostal Lukáš Petrok a po nakopnutej lopte do 16-ky obstrelil brankára Kubiša. Vedúci TSK je ten brankár. Hnúšťa Tomášovce 4-1.
Po štvrtej facke sa Tomášovce pokúsili vyraziť do útoku, ale Mesárošova strela skončila len v rukách domáceho brankára. Nádejnejšie vyzeral pekne kopnutý priamáčik Lukáša Miša, ale aj s tým si poradil pripravený Katreniak. A po malej nádeji na zmenu stavu sa domáci opäť vrátili do útoku. 4 góly im nestačili a pokúsili sa ešte navýšiť skóre. A to sa podarilo znovu Tomášovi Sudorovi, ktorý svojim druhým gólom v zápase ukončil gólové hody. Hnúšťa Tomášovce 5-1. V závere zápasu ešte domáci pustili do brány klubovú legendu Desidera Kaločaja. A už len počkali na záverečný hvist. Za druhý polčas sme si víťazstvo zaslúžili a chalanom gratulujem, lebo podali naozaj perfektný výkon. Možno, že mali drž šťastie, boli vyhecovaní inou ligou možno aj trošku a nám to neprospelo, by som povedal. Chceli sme úplne opak, ale žiaľ Bohu, futbal je futbal, tak čo už. Čo maj? Pozdravujem svokru a ľubím ju! Živo je všetko! Teším sa, teraz som vravil šatne, že taký šťastný som nepamätám, kedy bol. Ste si zatancovali? Áno. Mali by časne tie kamery chodiť k nám, tak by sme vždy takto pekne hrali. Ten jeden som si dal, keby som si bol dal ešte jeden, možno by som bol povedal 5-1. V prvom rade to, že sme mali dať my góly. V 3. minúte mohol byť 0-2 a mohol byť zápas úplne inak vymaľovaný. Skôr mrzia tie šance podľa mňa každého. Z každej šanci v podstate, čo prišli ku našej bráne, dali gól. Do začiatku hneď dve 100% šance, ktoré nevyužijeme. Potom súper z ničoho nič dá gól. My máme ešte hneď na to 11, nie že by nás to podpohilo, že by sme sa chytili. Naopak, neviem, nebol to náš stabilný výkon, aký podávame. Prehrali sme 5-1. Ale nevadí, futbal je taký. Raz vyhráš, raz prehráš. Ale my si za to aj tak vypijeme, rozumieš? A čo na tom? Život beží ďalej. A tak je futbal. Na zdravie. Kde ideš, do Tisovca? Asi jej. To sa hovorí, vážený, že si sa sám odkopol. Ja byť rozhodcom, nemať VAR, asi tiež váham, či zapískam alebo nie. Ale spomalený záber nám jasne ukázal, že si to čo? Netrafil. Obrancu a brankára si síce potešil, no a nás pobavil, čo môže byť viac. Základy brankárskej školy hovoria jasne. Musíš mať pod kontrolou čo? No predsa prvú tyč. Toto je v brankárskom šlabikári predsa aj na prvých stranách. Ja viem, že to vieš. Asi si zabudol, ne? Pri tomto gole vážený, ale nemám veru, čo vyčítať nikomu. Ani obrane, ani brankárovi. Rýchla akcia, zakončená z prvej. Skôr si ale myslím, že útočník mal trošičku šťastia navyše. Ale domáci urobili všetko správne. Krásny gól, zaslúžená odmena. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.